Vás na našom kanáli a na YouTube. Dnes si ukážeme, ako opraviť takúto sieťku. Ako môžete vidieť, táto sieťka už má nejaké tie stopy používania. Svoj účel už veľmi neplní. Pred mizom by nás neochránila. Čo k tomu budeme potrebovať? V zásade budeme potrebovať tenký šrubovačík, plochy, aby sme vedeli vybrať tie okraje, jeden rezák na orezanie sieťky. Ja osobne doporučujem tieto rezáky s pevnou lichobežníkovou čepelou. Lepšie sa s tým pracuje ako s tými odlamovačkami. Tá čepel je taká tvrdšia. No a jeden väčší plochý šrubovák, ktorý nám bude slúžiť na zakladanie tých gumiek späť. A samozrejme budeme potrebovať kúsok sieťky. Tuto už som si dopredu narezal. Sieťku kúpite hoc kde takto na metráž, alebo sa predáva v roliach. Takáto sieťka stojí zhruba okolo 2 eur, takže to bude lacná oprava. Tak, prvé čo urobíme je, že si odstránime gumky, ktorými vlastne drží tá sieťka. Treba to tak trošku s citom. Keď vyberiete už začiatok, už zvyšok pôjde. Ale treba dávať pozor, aby ste nepoškodili samotnú gumku. Občas zvyknú byť tiež dozreté. Predsa len na tie sieťky celé leto praží slnko a podobne. Tak hlavne s citom. Zapamätáme si, aby nám sedeli strany, odkiaľ bola ktorá gumka. Takto si uložíme, aby sme vedeli, ktorá bola z ktorej strany. Ako môžete vidieť, je to len takto založené. Čo je veľmi dôležité, je dbať na to, že keď kupujete sieťku, aby mala presahy do každej strany. Pretože naozaj pri ukladaní je to dôležité. Tak pozor okolo týchto držiakov na okna. Vonku a teraz nám už sieťka jednoducho vyjde. Tieto zakladače sú tiež len založené pod tou sieťkou. Ja osobne ich tam späť ani dávať nebudem, pretože oni dobre poslúžia, ak vyberáte niekde na poschodí, ale táto sieťka je na prízemí, čiže z druhej strany ju vie druhý človek držať pri zakladaní. No ako vidíme, stará už čosi odžila, pod vplyvom UVčka a všetkého sa rozpadáva, navyše je fakt špinavá. Ja sa tu s ňou ani hrať nebudem, lebo pada z nej sajra, ide rovno do koša. No, nová bielučička sieťka je pripravená. Pozrieme, ako sme si ju rozmerali. Tuším, že to bolo merané. Na tieto strany. To je presne to, o čom som hovoril. Na každej strane si nechajte presah minimálne 3-4 cm. Naozaj pomôže to aj pri zakladaní. Nie je nič horšie, ako mať krátku sieťku. No, tak. Prvú gumičku si naznačíme do žliabku.
teraz nám bude treba ten širší plochý šrubovák, ktorým vlastne budeme takto stláčať pekne. Tak, keď máme založenú prvú stranu, jedna veľmi dôležitá vec, a to je nezačať s okrajovou stranou, ale otočiť si sieťku naopak a natiahnuť protiľahlú stranu. Je to skrz toho, aby sa nám sieťka potom neskrčila, ale tým, že si ju napneme, už ostane v tej polohe. Takže takto od začiatku si ju napnúť rukou, zobrať gumku na zakladanie a začať zakladať. Presne tak, isto ako na opačnej strane. S tým rozdielom, že tu už musíme si stále tú sieťku napínať tou jednou rukou. Takže nejak takto. Pokračujeme po celej strane. Vidíme, sieťka bude pekne napnutá. No, ak sa nám stane niečo takéto, že tu máme vonku, povytiahneme, znovu napneme a zakladáme ďalej. Tak, teraz už máme tú sieťku napnutú. Čiže už len založíme bočné gumičky a pomaličky finišujeme. Občas môže nastať problém, ako tu kolo háčiku, ktorý tu je, dostať tú sieťku. Treba to vybojovať, ale hlavne jemne s citom dávať pozor na to, aby ste tým šrubovákom si neprepichli tú sieťku. Nakoniec tá gumička tam vojsť musí, je to len gumička, ale treba naozaj hlavne dávať pozor, aby ste nezničili tú prácu, ktorú už máte urobenú a sieťku nepretrhli šrubovákom. Tak, sieťka je pevná, napnutá. Ostal nám posledný krok, vziať si rezák a teraz už naozaj jemne sieťku orežeme za gumičkami.
Voilà, takto vyzerá nová sieťka. Ďakujem, dúfam, že ste si sledovanie toho videa užili. Budeme veľmi radi, ak nám dáte odber a ak chcete vidieť aj podobné kutilské videá.